Práve sa vrátila z prvej generálky predstavenia. Zapísaný spolok slovenských a českých bábkarov uvádza Zbojník a Gašparko, na ktorý pozýva Bratislavské bábkové divadlo v koprodukcii s divadlom Drak z Hradca Králové. Premiéra predstavenia v režii Šimona Spišáka a Jakuba Vašíčka sa uskutoční zajtra 13. januára. O čom je toto predstavenie? V čom je výnimočné? Ako reagujú deti na češtinu, ale aj kam sa vyvíja Bratislavské bábkové divadlo? Aj to sa budem pýtať umeleckej šéfky Kataríny Aulitisovej. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Hovorím správne, že ste sa práve vrátili z prvej generálky? Áno, to bolo vlastne prvé predstavenie pred divákmi, takže som plná dojmov, sme to veľmi očakávali, ako to dopadne. Tak myslím, že to padlo veľmi dobre, takže sa veľmi tešíme. Budem sa na to pýtať, najskôr možno by sme mali povedať, o čom je to predstavenie. Ano. Pretože je to predstavenie k 30. výročiu rozpadu Československa. A práve pri jeho 30. výročí vzniká jedinečná divadelná reflexia fenoménu dvoch národov, ktoré na 75 rokov spojili svoj historický vývoj. Ako túto blízkosť vnímame dnes? Komu to vôbec napadlo, mi povedzte? Takéto predstavenie pre deti robiť? Tak ten nápad vznikol vlastne už možno pred 2 rokmi, keď som bola na premiére v divadle Drak v Hradci Králové, kde som vlastne kedysi dávno aj 2 roky pôsobila, takže mám veľmi priateľské vzťahy s týmto divadlom. Mimochodom, teda divadlo Drak je jedno z výnimočných, najvýnimočnejších bábkových divadiel v Čechách, ktoré si už vlastne od začiatku svojej existencie drží veľmi vysokú laťku a patrí medzi to najlepšie, ešte plus s ďalšími samozrejme nejakými dvoma divadlami, ktoré v Čechách vlastne existuje na poli bábkového divadla. No a to je obdivuhodné, že si to tak dlho dokázali udržať, menili sa tam už generácie a tak, ale stále majú veľmi vysoký štandard. No a tam som sa rozprávala s umeleckým šéfom, čo je Jakub Vašiček, aj režisér tohto predstavenia, o tom, že či by sme nespravili spoločný projekt. Ono ako tá tradícia spoločných projektov tu je, pretože už v minulosti asi 2-krát s týmto divadlom konkrétne raz robilo, myslím, bábkové divadlo Nitra a raz robilo Banko-Bystrické bábkové divadlo predstavenie. Takže teraz do tretice by to bolo. Akurát sme tak uvažovali, že potrebujeme nejaký impuls. Že o čom, hej? No, že akože nejaký dôvod alebo nejaký impuls, že prečo by to vzniklo. A vtedy nás napadlo pri tom rozhovore, že by to mohlo byť 30. výročiu rozdelenia, čo je dosť netradičné. A zdalo sa nám to fakt ako skvelý nápad. A následne proste sme to začali rozvíjať a pre priebehu 2 rokov sa to vykryštalizovalo a skončilo to takýmto vynikajúcim stretnutím a projektom. Áno, tam vlastne už v tom názve je Zbojník a Gašparko. Zo Slovenska je tam Janošik, ako som pochopila. Áno. A ten Gašparko je taký ukecaný český kecal. Teda. Hovorí pravdepodobne po česky. Áno, áno, to som sa páči, že čo je výnimočné na tomto projekte a čo sa vlastne ešte nestalo v tých minulých projektoch, bolo to, že vlastne sme chceli k tomu výročiu rozdelenia urobiť niečo spoločne. To znamená, že sme vlastne mali 2 dramaturgov, slovenského, českého a vlastne aj autorov textu. Mali sme 2 režisérov, ktorí súčasne spolurežirovali slovenského, českého a mali sme takisto pomiešaný tím hercov, Slováci a Češi. Čiže vlastne sme na tomto malom modeli vytvorení tohto predstavenia, tohto projektu demonstrovali, ako sa dokážu Slováci a Češi dohodnúť a či dokážu vlastne niečo spoločne vytvoriť. No lebo vlastne Československo bol tiež taký projekt, samozrejme, môžeme to nazvať projektom, ano. Kde na začiatku stáli Slováci a Češi a nejaká dohoda. A potom vlastne v priebehu tých 75 rokov sa to proste však rôzne kryštalizovalo, vyvíjalo a vlastne, áno, vlastne sa ukazovalo, čo máme spoločné, ale aj čo máme rozdielne. Až nakoniec sme to potom už nezvládli spoločne a išli sme každý svojou cestou. Takže vlastne toto je len taká malinká sonda, či dokážeme spoločne niečo vytvoriť. Či sa nepohádame, či... A ako to teda, povedzte, ako to prebiehalo? Neviem, či mám prezradiť. Prezraďte, aspoň niečo prezraďte. A ja som si tam prečítala, že vlastne ste pátrali aj po tom, že kto a čo reprezentuje naše špecifické národné povahy, ako ich spojiť do jedného celku. Ano. To je tam vlastne ten Jánošik a teda ten Gašparko. Ako to na tom pódiu vyzerá a ako to deti prijímajú? No, tak áno, presne, že sme si vybrali takých typických hrdinov, zástupcov toho národa, kde sme mohli ako trošku aj skarikovať samozrejme a urobiť si žart z tých našich nejakých vlastností, charakterových Slovákov a Čechov, takže je to trošičku samozrejme prehnané, ale... Buďte konkrétna.
Čo karikujete napríklad? No tak Jánošik, všetci vieme, že Jánošik je hrdý, odvážny, hrdina, ale aj patetický a, a vznetlivý. A Gašparko je proste potmehút, ktorý ale trošku je aj prospechársky a trošku tak všetko má takzvané na saláme, to tak nejak jedno. Takže sa vzájomne tieto protiklady vlastne v tom predstavení vyvažujú. A ešte by som chcela vlastne povedať, že čo ešte druhý dôležitý moment je tam, že pred dvoma či troma rokmi bolo zapísané do zoznamu UNESCO československé bábkarstvo. Čiže spoločne naše bábkarstvo týchto dvoch krajín bolo zapísané na zoznam UNESCO. To znamená, že vlastne sme tak spoločne je chránené to naše bábkarstvo, no a alebo vážené. A vlastne aj tento moment sa zohráva tam veľkú rolu, že v podstate preto je tam Gašparko a Jánošik a je to bábkové, lebo vlastne je tam taký odkaz na tento moment. Vlastne trošičku z tradície sa vychádza bábkarskej. Takže sú tam prepojené tieto dve témy vlastne. Vy hovoríte, že je to pre deti od 10 rokov. Tento raz ste mali 9-ročné deti však. No, ja si myslím, že je to aj pre dospelých. No. Pretože samozrejme, že sú tam dva plány. Jeden je ten bábkový, ten príbeh samotný, ktorý sa tam odohráva. A druhý je, čo je na pozadí. Kto čo odčíta na pozadí toho, teda tie naše vzťahy, ako sa presne vyvíjajú. Občas sú burlivé, občas to niekto upokojí. A to, ako si robíme vlastne, vieme, dokážeme robiť zo seba žart vlastne. Takže toto predstavenie skutočne pokojne je len pre dospelých, ale pre mňa bolo zaujímavé dneska sledovať vlastne tie, prišli 9-ročné deti, čiže o rok menšie. A úplne nás odzbrojili hneď na začiatku, kedy náš dramaturg trošičku ich privítal a položil otázku, kto z vás rozumie česky? A prihlásili sa všetci. Fakt? Áno. A po skončení predstavenia, keď sa ich znovu opýtal, či rozumeli, tak všetko rozumeli. Vlastne vôbec sa neriešila jazyková bariéra a mohli sa venovať v diskusii tomu, o čom to predstavenie bolo, čo sa tam udialo. A odzbrojili ma druhýkrát, keď jeden chlapček sa prihlásil a povedal, ja by som odrezal ten koniec. A my, že a aký koniec, že odkiaľ? Ten moment, jak sa pohádali. Ja som práve sa chcela opýtať, či deti vedeli, vôbec či vnímali, že sme voľa kedy boli spolu, že existovalo Československo. To vnímajú 9-ročné deti? Neviem, či všetky, ale tam, keď sa na to opýtali sme, tak sa prihlásili deti, ktoré to presne pomenovali. Takže to vedeli. Len to podľa mňa závisí od toho, či sa o tom s nimi rodičia rozprávajú a, alebo v škole o tom rozprávajú. Od toho rodinného zázemia. Áno. Možno ešte na chvíľu by sme sa mali vrátiť k tej premiére, ktorá teda bude tuto v Bratislave 13. januára. Aké je prepojenie s tým Hradcom Králové. Aj tam bude premiéra? Áno, u nás je tá premiéra vlastne prvá v tomto období. Následne to ešte týždeň hráme, takže je možnosť, ak kto nemôže prísť na premiéru, tak pozývame, detské predstavenia budú vždycky do poludnia, myslím o 10:00, a pozývame aj dospelého diváka. Určite si to nenechajte ujsť. A to bude v stredu o 18:00. Teraz tento týždeň, v stredu o 18:00 bude vlastne večerné predstavenie pre dospelého diváka. Ja len poviem, že Bratislavské bábkové divadlo má veľmi krásnu stránku, takže všetky tieto informácie tam nájdete. A v Hradci Králové? V Hradci Králové bude premiéra až 13. mája. A ešte medzi tým sa to u nás bude hrať ešte v ďalšej sérii, myslím v marci, čiže ešte aj tam bude príležitosť to vidieť. Ono totiž teraz to dohadovanie tých predstavení je tým komplikovanejšie, že sme vlastne každé dve divadlá spojené, ale zatiaľ sme sa vždy dohodli. A potom vlastne sa presúvame v máji do Hradca, kde bude premiéra aj týždeň proste predstavení. Budeme tam hrať pre školy a pre verejnosť. Z čoho máte najväčšiu radosť? V tejto chvíli, keď ste teda presne po tom prvom predstavení, čoho ste plná? No, teraz, ešte predtým, než prebehla táto generálka, som mala najväčšiu radosť z toho predstavenia. A teraz mám najväčšiu radosť z tých našich detí, ako to vlastne vnímajú. Že to bolo vlastne až miestami prosto dojímavé, že úplne nová generácia, ktorá to vlastne nezažila, dokonca už ani ich rodičia to nemuseli zažiť. A že to vlastne rezonovalo, že v podstate nechceli, aby sa pohádali, aby sa to rozdelilo, aby proste to skončilo takto, takou hádkou. Ale nakoniec to skončilo v podstate pozitívne, hej. Ale
No a aj celkom pekne mapovali tie deti, odčítali tie charaktery alebo to, čo nás rozdeľuje. Mm-hmm. Akože veľmi, veľmi sú teraz vnímavé deti a veľmi je fajn, keď sa o tom s nimi aj v škole pani učiteľky, aj doma rodičia rozprávajú o takýchto témach. Áno, asi deti sú, ako to povedať, vnímavejšie, ja neviem, dospelejšie, majú nesmierne veľa informácií, podnetov. Takže podnetov, takže rozhodne sú iné. Aj v tejto súvislosti, kam sa vyvíja vôbec Bábkové divadlo? Nie len bratislavské Bábkové divadlo, tak ale... Tak celkovo všeobecne bábky. Vôbec Bábkové divadlo sa veľmi teda vyvíja v tomto obi, jednak dramaturgicky, že v podstate sa spracúvajú práve takéto závažnejšie témy, nejaké sociálne témy, alebo témy, ktoré prosto rezonujú v tej spoločnosti. Teraz je to téma vojny, alebo... No, spracovala sa aj covidová téma nejakej osamelosti, alebo také človek zostane odrezaný od ľudí, alebo od civilizácia. Tak, téma inakosti. Všetky tieto témy, ktoré sú svojím spôsobom nie, že kontraverzné, niektoré sú kontraverzné, niektoré sú citlivé, tak vlastne sa teraz aj v detskom divadle objavujú predstavenia. To vlastne vidím aj na festivaloch medzinárodných, že nie je to len záležitosť u nás, ale vlastne celosvetovo. Čiže jasné, že medzi tým je aj nejaká rozprávka. To som sa chcela opýtať, áno. Že či tie rozprávkové veci, ktoré zostávajú, ktoré, ja neviem, pretrvávajú z generácie na generáciu. Jasné, že je medzi tým aj rozprávka, ale už sa dáva pozor na nejaké násilie v tých rozprávkach a tak ďalej, čo predtým, povedzme, v dobšinskej rozprávke sú plné násilia. Hej? Takže teraz sa to vlastne, aj keď sa to nejakým spôsobom spracúvava tá téma, tak sa dáva na to pozor, aby... Ste politicky korektní, tak povedem. No tak, no aby to vlastne, no celkovo aj rodičia na to upozorňujú. Jasné. Aj ich to vlastne zaujíma, alebo teda nejak to riešia. Takže určite v dramaturgii, a to teda aj naše divadlo, lebo odrážame tieto témy takmer, v každom predstavení máme nejakú takúto tému. No a samozrejme aj v tej forme Bábkovej, je pravda, že toto predstavenie používa tú tradičnú formu, teda máme tam klasické marionety a vychádzame z tých tradičných divadielok. Mm-hmm. Ale dneska vlastne iné predstavenia používajú veľmi moderné nejaké výrazové prostriedky, objekty, materiál. Divadlo Bábko je vlastne ako by divadlo metafory, kedy vlastne ten materiál, voda, dým, svetlo, piesok nám nahrádza nejaké emócie, nejaké pocity, nejaké témy. Takže dneska sa veľmi akoby to Bábkové divadlo pohlo. Není to už vlastne len divadlo pre deti, je to divadlo pre dospelé, divadlo regulérne. V podstate Bábkové prvky alebo takéto metaforické prvky sa objavuje v činoherných divadlách. A sa to celé tak nejak prepájava a prepája. Áno. Je niečo, čo momentálne chystáte a pripravujete? O čom by ste chceli hovoriť? Máme poslednú minútku. Tak rýchlo poviem ešte ďalší projekt, veľmi zaujímavý, ktorý nás čaká, a to bude s českým režisérom Jiřím Adámkom. Začíname vo februári. Volá sa to pracovne Hugov svet a na tom je zaujímavé to, že to vzniklo so zápiskou štvoročného dieťaťa. A akého štvoročného dieťaťa? V zmysle? V zmysle, že je to konkrétne dieťatko? Áno, je to konkrétne dieťa, ktoré keď objavilo písací stroj, začalo sa s ním hrať a začalo si písať slova, písmena a vytvorilo také krátke, štvor, päťvetové, malinké, absurdné príbehy. A tých má niekoľko a vlastne z toho ten pán režisér urobí podľa toho scenár v tom jazyku toho dieťaťa, ktorý je vlastne absurdný a bude také veľmi zaujímavé predstavenie, tak sa na to veľmi, veľmi tešíme. To zase opačne bude podľa mňa využívať veľmi moderné prostriedky Bábkového divadla. Takže a to bude o chvíľočku v apríli, premiéra, srdečne pozývame. Ja možno by som ešte mala povedať, že v týchto chvíľach vy hosťujete vlastne v Radošinskom nájomnom divadle, pretože vaše divadlo sa rekonštruuje, takže aj to možno je dobre vedieť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Držíme palce. A ja len pripomeniem našim divákom, že všetky podstatné informácie nájdete na webovej stránke Bratislavského Bábkového divadla.